Skúsenosť nie je len súhrnom prežitých okamihov, ale hlbokým odtlačkom, ktorý formuje vedomie. Každá strata, každý pád, každý okamih neistoty nesie v sebe poznanie, ktoré nemožno získať inak než prežitím. Biko to učí, že bolesť nie je trestom, ale priestorom, kde sa odhaľuje skutočná sila. Tí, ktorí nikdy nestratili, sa často boja pustiť, no len prázdne ruky dokážu prijať niečo nové. Biko to pripomína, že strata nie je koncom, ale otvorením priestoru pre to, čo ešte len má prísť. Každé lúčenie nesie v sebe začiatok niečoho iného. Rovnako ako strom na jeseň nehľadí na opadané listy so smútkom, ale s vedomím, že jar prinesie nové. Mnohí sa držia minulosti zo strachu, že bez nej stratia seba. No skúsenosť, ktorá bola prežitá, sa nestráca. Zostáva vtlačená do vedomia, nie ako bremeno, ale ako svetlo, ktoré osvetľuje ďalšie kroky. Biko to učí, že skutočná múdrosť neprichádza vtedy, keď sa všetko podarí, ale vtedy, keď sa človek dokáže postaviť aj po páde a pokračovať ďalej bez zatrpknutosti. Biko to pripomína, že tí, ktorí stratili, našli najviac. Nie len vo vonkajšom svete, ale predovšetkým v sebe. Skúsenosť nie je záťažou, ale cestou k pochopeniu, že všetko, čo sa zdalo byť stratené, sa len premenilo na iný tvar.